Videl si už smartwatch, ktorý ti umožní pozerať videá, odpovedať na správy, ísť na Facebook či TikTok a sledovať notifikácie a zdravie? Prijímaj hovory a správy a hovor priamo zo zápestia bez toho, aby si musel brať telefón do ruky. Pozeraj videá na YouTube alebo sa bav s TikTokom, nech si kdekoľvek. Pristupuj k svojim obľúbeným sociálnym sieťam ako Facebook, Instagram a WhatsApp bez potreby smartfónu. 49 mm OLED displej zaručuje dokonalý jas vodne aj v noci a batéria vydrží až 8 dní na jedno magnetické nabitie. Je vodotesný do 40 metrov, je vyrobený z odolného skla proti poškriabaniu a rozbitiu, ideálny do každej situácie. Stiahnite si milióny aplikácií zadarmo, alebo použite tie predinštalované. GPS, meranie krvného tlaku, monitorovanie srdcového tepu a personalizované tréningové programy. Ak milujete hudbu, môžete si prehrať svoje playlisty kdekoľvek. Je vyrobený z rovnakých materiálov ako luxusné hodinky nad 1400 €, no ponúka ešte viac funkcií. Výmena remienka je veľmi jednoduchá. Môžete si vybrať ekokožu pre eleganciu, kov pre rafinovanosť, gumu na šport a mnoho iných. Môžete ho dokonca použiť na bezkontaktné platby kdekoľvek. A s tisíckami bezplatných prispôsobiteľných pozadí bude vždy dokonale ladiť s vaším štýlom a náladou. Dnes je v akcii, kliknite nižšie a využite ponuku hneď, kým nevyprší.